Dnes som zavítal na strednú odbornú školu do Žarnovice a pred kamerou už stoja dvaja chlapci, dvaja študenti, ktorí majú za sebou už teda niekoľko súťaží a dosť významných, teda s významným umiestnením. A sú to, dá sa povedať, takí mladí konštruktori, ktorí spravili dosť dnes na dnešnú dobu inovatívnu vec, alebo teda takú, ktorá momentálne len prichádza na trhy a do praxe, do života. A síce skonštruovali ste 3D tlačiareň. Tak, hádam, my sme si to najprv rozdelili. Andrej, ty nám najprv povieš niečo všeobecne ohľadom vás a ohľadom tých súťaží a ohľadom tej vašej práce. A ja ťa, Tomáš, poprosím, keby si nám to išiel prichystať a za chvíľku sa na teba pozrieme a za chvíľku nám to teda vysvetlíš, ako a čo pracuje. No a ty, Andrej, teda povedz nám, už som vás teda predstavil, že ste zo strednej školy v Žarnovici, no a že ste niečo teda spravili, konkrétne 3D tlačiareň. Tak, povedz tak vo všeobecnosti, čo to je 3D tlačiareň a prečo zrovna túto prácu ste si vybrali, alebo tento výrobok? No, 3D tlačiareň je vlastne tlačiareň, ktorá nám vytlačí modely v trojrozmernom formáte. Pre túto prácu sme sa rozhodli preto, lebo sme si ju začali všímať, že táto technológia je dopredu. Je veľmi drahá, tak sme sa ju pokúšali zostrojiť za relatívne nižšiu cenu, a aby bola... Čiže napodobniť v podstate to, čo už je, ako, či dali ste tam aj niečo vlastné, myslím konštrukčne vlastné, nejaké nápady? Nie. Také, aké sú originály, také sme urobili aj. Čiže vyslovene ste sa snažili napodobniť tú technológiu, ktorá je bežná. Dobre, no za chvíľku nám Tomáš povie, vysvetlí bližšie technicky. Ja som spomenul, že vy ste s týmto vašim výrobkom, s týmto prototypom, predpokladám, že je to jediný kus zatiaľ, už ste obehli kus sveta a teda hlavne, že ste prihlásili tento výrobok do nejakých súťaží a ja viem, že ste sa dobre aj umiestnili. Tak, teda hovor. Boli sme na krajskom kole v Banskej Bystrici, kde sme sa umiestnili na prvom mieste. Čo to bola za súťaž? Súťaž stredných odborných škôl, kde študenti chodili predstavovať svoje výtvory a výrobky. Mm-hmm. Ďalej sme potom postúpili na celoslovenské štátne kolo do Piešťan. Tiež je to vlastne tá stredoškolská odborná činnosť. Čiže vyššia úroveň? Vyššia teda? Úroveň, kde sme tiež obhájili prvé miesto. Čiže aj v kraji, aj na celom Slovensku ste boli v tom vašom odbore prví. Áno. Hej? A odtiaľ ste ešte postúpili, je nejaké medzinárodné kolo, alebo to už... Nie, niektorí postúpili, ale naša kategória zrovna nepostupovala. Aha, že nemá zastúpenie teda v tých iných zemiach, kde by ste teda eventuálne mohli ďalej postúpiť. No a teda keď ste boli najlepší prví, tak ma zaujíma, tak hovorme treba už to o tom najvyššom kole, celoslovenskom kole, tak čo tam bolo, čo tam iné doniesli, čo tam bolo na druhom, treťom mieste? Boli tam projekty, ako je hydraulická ruka, alebo tvoril pesničky pre malé deti, učebná pomocka, ako napríklad ešte... No. Na programovanie jedného programu mala návod. Mm-hmm. No ale každopádne teda vy s týmto výrobkom ste zaujali asi najviac porotu, keďže. Čo vám hovorili, alebo by ma dokonca zaujímalo, že či vám vôbec niečo vytkli na tom? Nejaké negatíva? Nevytkli nám nič a ešte sme sa aj dohodli o nejakej spolupráci s inou školou. Aha, a to znamená čo? Že to idete nejak vyrábať sériovo, či chcete, oni chceli, aby ste im predali nejaké know-how, ako ste to robili? Chceli by sme to zdokonaliť. Uh-huh. A čo to bola za škola, nejaká elektrotechnická? Elektrotechnická v Žiline. V Žiline, a prejavili o to záujem, že aj oni by radi takéto niečo. Uh-huh. No, nepovedali sme teda, že ste študentami strednej školy, strednej odbornej školy v Žarnovici, ale koľkátaci ste? Tretiaci. Tretiaci. Odbor mechanik počítačových sietí. A vy máte niečo takéto v náplni? Osnov, teda niečo takéto sa učíte? Teraz mi nie, ale učia sa to vlastne druhí tretiaci, čo sú grafici digitálnych médií. Aha, a čiže iný odbor sa to... My sme to vo svojom voľnom čase stávali. Ste sa tým zaoberali a stávali.
Dobre, takže aby sme teda veľmi neteoretizovali a nehovorili o niečom, čo diváci v podstate možno ani nemajú predstavu, že čo to je tá 3D tlačiareň, tak dúfam, je Tomáš už prichystaný, pripravený a poďme sa teda pozrieť za Tomášom a nech nám to teda predstaví. Andrej pred chvíľkou niečo spomenul, teda nejaký ten váš výrobok, nejakú 3D tlačiareň, tak keby si nám tak v stručnosti a samozrejme laicky predstavil, že čo ste to spravili konkrétne, ako to vyzerá? Tá. No, tak my sme zostrojili 3D tlačiareň. Chceli sme poukázať na hardwareovú, softwareovú a konštrukčnú časť, ktoré sa tlačiareň skladá. No dobre, použil si tam dve cudzie slova, čo je to hardwareová a softwareová. Aj. Diváci určite nevedia, tak nám to teda vysvetli. No tak hardwareovú, no vlastne zo súčiastkou toho, ako sú krokové motory, hej, potom chladiče, tu máme vodiace tyče, hej, výhrevnú posteľ, potom tu máme zdroj, tak toto sú tie hardwareové časti. Čiže celá tá taká technika, hej, áno, také. Vlastne tieto posuné a tak, to je všetko z hardwareových častí. A potom máme softwareovú časť, to je vlastne všetko v notebooku. Čiže to sú vlastne zase tie, áno, programy. Programy, ktoré sa dajú voľne stiahnuť, sú voľne šíriteľné. Tam si vlastne všetko nastavujeme, pretlač a všetko to dosiahla vlastne do tejto základnej dosky. Dobre, ale najprv nám teda ešte vysvetli, čo to je, čo si pod tým máme predstaviť, že 3D tlačiare. Asi obyčajnú tlačiareň si ľudia vedia bežne predstaviť. Dám tam papier a tá tlačiareň mi ho popíše. Áno. Ale 3D znamená čo? No vlastne vám vytlačí nejakú vec trojrozmerno, no ako by som povedal. V treťom rozmere. No, to znamená, tu, hoci sa to volá tlačiareň, ale tu už nejde o tlač písmeniek, ale nie. Vytlačím si čo? Mám tu termoplast, ktorý nám krokový motor ťahá a v tlačiacej hlave sa nám to vlastne taví pri 230 stupňoch a cez tlačiacu hlavu nám vlastne vytlačí na túto výhrevnú posteľ, ktorá vyhrieva na tých 50 až 90 stupňov. Dobre, takže ak som to správne pochopil, tak vlastne ja si môžem dať vytlačiť čokoľvek, samozrejme to, čo sa mi tam spracuje na tú podkladovú, ty tomu hovoríš výhrevnú podložku alebo posteľ, hej? Čiže akúkoľvek súčiastku, akýkoľvek predmet. A pochopil som, že tá umelá hmota, čo tam ide, že je to plast, ktorý sa rozstaví a ono mi to potom nakvapká alebo nejakým takým spôsobom mi z toho spraví tú súčiastku? Áno, vytlačí a vlastne stvrdne a je to pevná súčiastka. A dokážeme si s tým vyrobiť hocičo. Napríklad tu sme vyrobili takú šrobu s matkou, hej, ktorá sa dá zakrúcať a je pevná. No, vidíme. Potom, čokoľvek, hej? No áno, tu máme píšťalky, hej, s guličkou vnútri. No, a takéto ešte sme. Rôzne formy, čiže áno. Čokoľvek, čo si predstavím, sa dá, dokážem. Dobre, toto si technicky možno ešte viem predstaviť, ale neviem si predstaviť, ako vy poviete najprv samozrejme počítaču a potom ten počítač, ako tie údaje prenáša tam do tej tlačovej hlavy, že ja chcem zrovna takúto skrutku a teda vy to tam nejak musíte naprogramovať, alebo? Áno, to sa programuje vlastne. Môžeme si buď siahnuť tú vec, čo chceme vytlačiť, alebo si ju môžeme nakresliť v 3D editoroch, v 3D programoch pre 3D kreslenie. A vlastne to sa posiela cez kábel, cez USB kábel do tejto základnej dosky a tá dáva povel celej tlačiarni, čo má robiť a presne konkrétne, čo má tlačiť. Vo všetkých troch osiach, teda X, Y, Z. Áno. Áno, teda nie, obyčajná tlačiareň, teda tlačí písmenka len X, Y, ale toto tlačí ešte aj do priestoru, teda do Z-ového. A vlastne ukladá to tavením na seba vrstvu po vrstve. Ako veľmi, no tu máte nejakú súčiastku, ste práve zadali, ako dlho to trvá, vytlačenie takej napríklad skrutky, maličkej skrutky, ktorá sa vôjde do dlane? No.
je to aj podľa toho, že akú hustotu výplne dáme, vnútorné výplne, a vlastne aj rýchlosť krokových motorov, akú si zadáme, tak toto všetko sa vlastne odvíja od času výsledného času tlačenia. Mm-hmm. Tak napríklad taká malá skrutka nejakých 10-15 minút môže trvať. Mm-hmm. Čo všetko sa dá a opačne, čo všetko sa nedá vytlačiť, že by ste nedokázali vytlačiť? No, dá sa vytlačiť už aj auto na 3D tlačiarni. Číňania. Ako autičko. Nie, normálne veľké auto Číňania vytlačili, čo dokáže 40 km rýchlosti, a to priamo z 3D tlačiarni vytlačili. No a teraz si mi povedal, že to robí súčiastky z plastu, to znamená celé to auto Číňania vyrobili z plastu, vrátane motoru? Motor neviem, ako riešili, ale viem, že celá konštrukčná časť je z plastu a už vlastne robia aj domy z 3D tlačiarni, lenže tam sú normálne halové veľké tlačiarne a tam chodí táto tlačiaca hlava, ale už nedáva plast, ale taký betón. A aha, to nanáša. Čiže akýkoľvek materiál už sa dá. Áno, teraz. Už aj s kovou sa dá, no zo všetkého, čo len chcete. Uh-huh. A predpokladám, že je to lacnejšie a rýchlejšie, takáto výroba. Áno. Takýchto súčiastok, áno, teda, áno. Keď hovoríš, že nie len z plastu. No dobre, a je teda niečo, čo sa nedá vytlačiť na 3D tlačiarni? Vlastne všetko, čo sa dá nakresliť v počítači, tak sa dá aj vytlačiť. Tak neviem. Čiže neexistuje asi nič. Čo sa nedá vytlačiť. Všetko technické a neživé sa dá dnes už vytlačiť. No. Čo ste vy na tejto tlačiarni najväčšie spravili, alebo možno najzložitejšie, že teda ste na to hrdí, že sa vám to podarilo konštrukčne takto zvládnuť, alebo aj softvérovo naprogramovať? No najťažšie bolo asi to programovanie určitých súčiastok, lebo začiatky boli veľmi ťažké. Vôbec nevypadali tie veci tak, ako som vám ich ukázal, ale boli také rozliaté, nemali svoju formu, nesedeli centimetre, nebolo to presné vôbec a najhoršie asi aj najťažšie bolo to nastavovanie všetkého vlastne. Čiže toto, na čo sa teraz dívame, teda nakreslená takéto, ja neviem, čo to je, teda nejaká súčiastka, ozubené koliesko, tak tá sa nám momentálne tlačí tu na 3D tlačiarni, hej, za chvíľku to teda vylezie v červenej farbe plastové. Áno, áno. Dobre, Tomáš, takže s týmto ste teda pochodili kus sveta, hlavne teda súťaží. Chcete toto, čo práve na čo sme sa pozerali, aj zdokonaliť, alebo čo ďalej? Skončili ste? Nie, ešte stále sa na to robí a je tam kus roboty, ale už takáto výsledná forma nás hlavne cenovo je zaujímavejšia ako v obchodoch a nás vyšla táto tlačiareň do tých 500 eur a je porovnateľná vlastne s tými, čo sú v obchode, a dá sa porovnať, že tie v obchode stoja od tých 1200 až do tých 1500 eur a naša vyšla tých 500 eur, tak je to porovnateľná cena a hlavne, ako aj vidíte, aj funkčná. Aj výkonovo, hej, s tým, áno, čo sa predáva? Áno, takéto porovnateľné s týmto výkonom, tak vyjdu v obchode. Uh-huh. A čo si mi tým chcel povedať, že čo teraz idete to takže vlastne vyrábať vo veľkom, tieto tlačiarne, alebo zdokonalovať? No, ešte zdokonalujeme a chceli by sme potom spraviť časom ešte inú 3D tlačiareň a vlastne toto je taký prototyp také z našej tlačiarne. Tak, nech sa vám darí obidvom a teda aj na poli, teda študentskom, teda v škole a samozrejme aj na tom súťažnom s ďalším nejakým obdobným výrobkom. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem.